Viete, čo je pozitívny zoznam? Znie to ako dobrá vec však? Pozitívny zoznam. Verte mi, keď vám poviem, že to tak nie je. Pozitívny zoznam je zoznam zvierat, ktoré vám vláda dovolí chovať. Akýkoľvek druh, ktorý nie je na pozitívnom zozname, je zakázaný. Pozitívne zoznamy sa tiež niekedy nazývajú biele zoznamy a stali sa svätým grálom pre bojovníkov za práva zvierat, ktorí chcú zastaviť ľudí v chovaní plazov v zajatí. Tvrdia, že pozitívne zoznamy zabránia zlému chovu. Pretože ak ľudia nemôžu chovať plazy, nemôžu ich chovať zle. Momentálne sa zameriavajú na plazy, ale konečným cieľom mnohých skupín za práva zvierat je pozitívny zoznam, ktorý zakáže všetky druhy domácich zvierat. Na prvý pohľad môže pozitívny zoznam znieť rozumne. A je ľahké pochopiť, prečo si vlády niekedy myslia, že je to jednoduchý spôsob, ako riešiť zlú starostlivosť o zvieratá. Ale v skutočnosti pozitívne zoznamy jednoducho nefungujú. Vieme to, pretože už boli uzákonené v niekoľkých krajinách a existuje množstvo dôkazov, ktoré dokazujú, že pozitívne zoznamy sú zlým nápadom. Pozrime sa na niekoľko faktov. Fakt číslo 1. Pozitívne zoznamy sú zbytočné. Pozitívne zoznamy majú riešiť zlú starostlivosť, ale naozaj tu máme krízu starostlivosti o plazy, ktorú treba riešiť? Bohužiaľ, neexistujú žiadne objektívne dáta, ktoré by nám pomohli presne zmerať blahobyt akéhokoľvek domáceho zvieraťa. Podľa prieskumu z roku 2021 sa odhaduje, že v Spojenom kráľovstve sa chová 8,8 milióna plazov. Medzi tým Národné centrum pre starostlivosť o plazy, najväčšie zariadenie na preumiestňovanie plazov na svete, preumiestnilo v roku 2022 len niečo cez 1500 zvierat. To je menej ako 0,02%. Mne to nepripadá ako kríza v starostlivosti o plazy. Porovnajme tieto údaje s počtom psov a mačiek, ktoré každý rok potrebujú nový domov. Opäť je ťažké nájsť presné štatistiky, ale správy 6 hlavných charitatívnych organizácií pre domáce zvieratá z rokov 2018 až 2020 ukazujú, že v priemere bolo každý rok presídlených 19 049 psov a 61 928 mačiek. Porovnajte to so 627 plazmi, ktoré každoročne umiestňujú rovnaké 6 charity počas tohto obdobia, a vidíme, že plazy sú na zozname veľmi nízko. Pokiaľ môžeme povedať, problém starostlivosti o plazy je malý v porovnaní s inými druhmi zvierat a nikto nám zatiaľ neukázal žiadne objektívne údaje, ktoré by dokázali opak. Každá správa, ktorá tvrdí, že existuje problém so starostlivosťou o plazy, je len na základe niečieho názoru. A ak začneme zakazovať veci len preto, že si niekto myslí, že sú zlé, čoskoro by už nič nezostalo. Fakt číslo 2. Pozitívne zoznamy sa nedajú vymáhať. Nórsko zaviedlo úplný zákaz chovu plazov v rokoch 1977 až 2017, počas ktorých prieskum vykonaný norskou vládou odhadoval nelegálnu populáciu plazov v krajine na okolo 110 000 zvierat. Existoval dokonca rozkvitajúci obchodný sektor, ktorý dodával jedlo a vybavenie pre nórskych chovateľov plazov. Holandská vláda sa dvakrát pokúsila zaviesť pozitívny zoznam cicavcov, ale v oboch prípadoch to zákonodárny súd zamietol kvôli vážnym nedostatkom. Správa britskej vlády uviedla, že dodržiavanie zákona o licencovaní nebezpečných divokých zvierat sa odhaduje na iba 10%. A ďalšie krajiny ako Belgicko, Luxembursko, Holandsko, Chorvátsko, Malta, Litva a Nórsko majú pozitívne zoznamy a zdajú sa byť rovnako nevymáhateľné. Jim Collins je koordinátorom siete Sustainable Users Network a povedal, že žiadny pozitívny zoznam, ktorý kedy nadobudol platnosť zákona, nefungoval. Ľudia ich jednoducho ignorujú. Fakt číslo 3. Pozitívne zoznamy sú zlé pre blahobyt. Padli kvôli riešeniu imaginárneho problému, ktorý neexistuje. Pozitívne zoznamy sú známe tým, že skutočne spôsobujú problémy s blahobytom pre plazy. Vieme, že mnohí ľudia budú ignorovať neúčinný pozitívny zoznam a aj tak si ponechajú plazy. Ale tí chovatelia, ktorí vlastnia nelegálne plazy, nebudú môcť požiadať o odborné rady a nebudú môcť zobrať svoje zviera k veterinárovi. Tak dúfam... Môže to byť dobré pre blahobyt plazov? Fakt číslo 4. Pozitívne zoznamy zastavujú naše vzdelávanie o plazoch. Súkromní chovatelia sú už 10 ročia lídrami v starostlivosti o plazy a v ich chove. Súkromní chovatelia sa dokonca naučili chovať viac druhov plazov po prvýkrát, než všetky zoologické záhrady na svete dohromady. Vďaka týmto zanieteným priekopníkom dnes môžeme chovať a množiť mnoho druhov plazov, ktoré by bolo nemožné udržať pri živote pred 10 alebo 20 rokmi.
Napríklad chameleóny, vďaka neustále sa zlepšujúcej škále vybavenia, technológií a chovateľských techník vyvinutých súkromnými chovateľmi sú teraz mnohé chameleóny považované za ľahko udržateľné a rozmnožiteľné v zajatí a často výrazne prekračujú svoju prirodzenú dĺžku života vo voľnej prírode. Akýkoľvek pozitívny zoznam, ktorý zakazuje súkromné vlastníctvo plazov, by ukončil tieto bohaté oblasti herpetologického pokroku, vedy a učenia. Tak prečo sú ochrancovia práv zvierat tak odhodlaní zavádzať pozitívne zoznamy a zákazy plazov, keď sú nepresaditeľné, poškodzujú vedu a sú zlé pre starostlivosť? No, odpovedať na tú otázku môžu len oni, ale zdá sa, že ich posadnutosť pozitívnymi zoznamami je neúprimná. Ich skutočným cieľom je znížiť počet plazov chovaných súkromnými chovateľmi a nakoniec dosiahnuť ich vyhynutie v zajatí. Ako keby malá, ale veľmi hlasná menšina extrémistov chcela vnútiť svoje názory všetkým ostatným, či sú oprávnené alebo nie. Zdá sa vám to fér? Nie. Ani nám to nepripadá fér? Ak máte radi plazy a záleží vám na ich blahu, prečo sa nestanete členom Združenia zodpovedného chovu plazov? Za cenu jednej šálky kávy môžete získať množstvo výhod, ako je náš štvrťročný magazín zdarma, hrnčeky, tričká a nálepky na okno s logom Združenia zodpovedného chovu plazov, ako aj zľavy u vybraných predajcov plazov. Ak sa chcete dozvedieť viac, navštívte responsiblereptilekeeping.org.